Takže prečo ísť do Rakúska? Prečo ísť do Rakúska? Lebo je to podľa mňa vstupná brána na 100 miliónový tzv. Dach región. To je vlastne región, ktorý zahŕňa Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko a Severné Taliansko, kde sa všade hovorí po nemecky. A je to bohatý trh. HDP Rakúska na jedného obyvateľa je vysoké. Pozrieme si len Viedeň, ktorú máme za rohom. To je konglomerát 4 miliónov ľudí. Môžeme povedať síce, že rakúski zákazníci sú nároční, ale sú vďační. A sú lojálni. To znamená, že ak oni sú spokojní s vami ako so zmluvným partnerom, oni sú verní. Oni ostanú s vami dlhú dobu. Oni nemenia potom tých zmluvných partnerov len tak z nejakého rozmaru. Ďalšie veci, ktoré spomínam, flexibilné pracovné právo. Dobre, teraz som hovorila o tom pred chvíľkou, že je tam iný náhľad na to angažovanie živnostníkov, ale dajme tomu... Čo mi príde inak fair, príde mi to veľmi hodnotové. Priznám sa ti. Aj z mojej stránky, ale nechcem to, aj z môjho pohľadu, ale nechcem to teraz nejako hodnotiť. Ale napríklad vypovedať zamestnanca v Rakúsku nie je problém, na to nemusí mať dôvod. Fakt? Stačí len dodržať výpovednú lehotu a proste zamestnanca. Čiže som tam flexibilný. Potom je tam vynikajúce školstvo, čiže mám tam hlavne v technických oboroch. Veľa zahraničných študentov, ktoré zase tiež tej firme dávajú pridanú hodnotu.